A kamarátka ide do automatu, lebo po tém strachu sme trochu vyhľadli, tak si ideme kúpiť dačo v tomto. Ale vyzerá byť starý, takže nevieme, či na to vidie, takže to radšej natáčam. Dida, môžem teda dať peniaze? Dobre, takže dáme. Nechce mi zobrať bankovku. Nechce ti ju zobrať, bo je pokrčená. Daj, vystrem ju. Daj mi na tú peťku. Vystri ju. Púz ju. Dobre. Pokrčená je, tak ti ho nechce zobrať. Toto sú ale automaty. No, dobre, zobrala. Koľkátku chceš? Ako to je? Ktoré chceš? Udené alebo neudené? Udené sú tie... Ale koľkátka to je? 44. 44. Alebo 44. 44. No a teraz mi to, ak mi to nepadlo. Ja, že mi to už vezme nejaký jogurt. Ježiš, sa to zaseklo. Dobre. Bože môj. To je také divné. Máme to. A máme peňažky. Pa, pa.